Ďakovnú svätú omšu slávili v kostole Krista Kráľa. My sa totiž vždy stretávame všetci spolužiaci prvýkrát po 5 rokoch a odtedy každý rok na inej fare. Ja si spomínam na seminár ako na jedno najkrajšie obdobie z mojho života. Je také nebeské, ja to nazývam, to bolo nebeské obdobie. A vždy, keď sa stretávame, tak sa trošku vraciame k tým koreňom, dlho rozprávame, debatujeme a myslím, že to je veľmi dobré, že sa vzájomne pozbudzujeme na tejto našej kňazskej ceste. Aj Boh si nás vybral, sme slabí, hriešní, ale napriek tomu, keď sa dívam spätne aj sám na seba, na tých 48 rokov, čo všetko sa dalo vytvoriť, boli aj mnohé pády, mnohé nedostatky, chyby, ale nie seba hlásame, ale sile Ducha Svätého odozdávame to, že tento náš život je len taká prechádzka a podľa toho, ako tento život, aké tie komunikácie vytvoríme tu, dorastáme pre večnosť. V roku 1978 vysvetili v Bratislave 20 bohoslovcov. Z nich sa stretnutia zúčastnilo 11, z toho 2 biskupy. A ten čas je naozaj veľmi nádherný a vraciame sa nielen o 48 rokov, ale ešte aj plus 5, ktoré sme strávili v seminári. A každé jedno takéto stretnutie samozrejme, že začína aj nejakou rozpomienkou na to, čo bolo v seminári a potom aj na to všetko, čo už vo svojom živote sme prežili, čo aktuálne prežívame, ale vždy je to také spomínanie a rozprávanie aktualizované a s radosťou, lebo všetci sa veľmi radi stretávame.